Toto je podľa mňa 5 najčastejších chýb, ktoré ľudia robia pri investovaní. Robila som ich ja. Robí ich veľa ľudí, ktorí mi píšu, kamaráti moji, ktorí začali investovať a chcem ich takto dať dokopy, aby ste vedeli, čomu sa vyvarovať, ak začínate, alebo možno už ich robíte a toto je taký wake-up call, že sa to dá robiť inak. Pretože všetci investujeme preto, aby sme zarábali peniaze, každý chce zarábať čo najviac peniazy na investovaní a tieto všetky veci vás stoja peniaze a výnosy, budúce výnosy. Takže ak vás zaujímajú podobné videá na tému šetrenia, investovania a celkovo peniazy, tak mi určite daj follow na tento kanál. Snažím sa ho vybudovať na 1000 followerov a potom samozrejme pokračovať, ale teda tých 1000 je samozrejme taký milník a budem veľmi rada, keď ma v ňom podporíš. Prvá vec, ktorú som ja robila, najväčšia chyba asi, je, že som investovala ešte predtým, ako som si vybudovala nejakú finančnú rezervu. Nehovorím, že človek musí mať naozaj vybudovanú 6-mesačnú finančnú rezervu a potom začať investovať. Ja som veľmi taká riskantná, mám rada riskantné investície. Ja proste nie som ten typ človeka, ktorý ide tak riadkovo a mám rada risk, mám rada investovanie a naozaj neviem si predstaviť, že by som teraz 6 mesiacov musela šetriť na nejakú finančnú rezervu a vôbec nič neinvestovala. Takže buď je pre mňa dôležité aspoň tých 1000 eur mať na šetrené a potom začať investovať, lebo keď som začínala, tak samozrejme som nemala toľko peňazí, nemala som taký príjem, takže som reálne mesačne mohla investovať tak 100 eur. Hej. Čo je stále pekný peniaz, keď pravidelne investujete a nevyberáte to. Lenže ja som tých 100 eur investovala na začiatku mesiaca, keď mi prišla výplata. Samozrejme som bola veľmi optimistická a potom proste týždeň pred výplatou som musela skoro celých tých 100 eur vybrať, čo je strašná blbosť. Lebo častokrát som bola aj v pluse, tak som si vybrala so ziskom. No ale predstavte si, koľko teraz by som bola v pluse. Vtedy som kupovala, že Apple, Netflix, keď vpadol, tak som vtedy kupovala Netflix a proste teraz, keď si predstavím, akú má hodnotu a akú hodnotu by mala tá moja investícia, keby som nevyberala a mala aspoň tých 500 eur nejakú rezervu, tak úplne tie moje investované peniaze sú úplne niekde inde. Čo tým chcem povedať, že netreba mať hneď finančnú rezervu v výške proste 6-mesačných výdajov, ale aspoň tých 1000, 2000, 3000 eur, proste aspoň niečo. Potom, keď už máte aspoň niečo, tak kľudne investujte a napríklad, ja to teraz tak robím, že mám samozrejme nejaký budget, na koľko chcem ušetriť alebo teda investovať, odložiť bokom mesačne a z tohto percenta môjho príjmu, dajme tomu, že je to 40% môjho príjmu, tak z tých 40% vlastne to si zase rozdelím na dve kategórie a jedno, že investujem a druhé, že ušetrím a napríklad, že 20% investujem a proste 80% ušetrím. A takto by som to robila, keby som teraz začínala, že už mám nejakých pár peňazí bokom a chcem si tú finančnú rezervu vybudovať ešte vyššiu, tak z toho, čo mi ostane, tak proste 80% si ušetrím a tých aspoň 20% investujem, pretože naozaj finančná rezerva sa nebuduje za 3 mesiace, naozaj to trvá. Tým pádom neprichádzate o peniaze. Nemusíte vyberať z tých investícií, pretože tie krásne zhodnotenia, ktoré vám ukazujeme všetci, tak sú za 10, 20, 30, 40 rokov pravidelného investovania bez toho, aby ste to vyberali. Takže to je to čaro zloženého úroku, ktorý nechceme prerušovať. Druhá vec, ktorú som tiež robila, dneska to bude úplne, že moja spoveď, tak je, že si neustále sledovala portfólio. Stále som si otvárala aplikácie, dokonca to niekedy aj teraz robím. Teraz to má ale opačný efekt, pretože keď ste veľmi v pluse, tak vás to núti ako keby predať a teraz ako keby ja hľadám také tie hidden gems. Akože takto, ja kupujem veľké spoločnosti, ktoré sú na veľmi veľa rokov, takže Apple, Microsoft, BlackRock, aj Coinbase by som kúpila, mám tam Realty Income, Vici, proste to LVMH, neviem čo to je, proste, ale takéto, že veľké spoločnosti, ale snažím sa Google a snažím sa ich hľadať za dobrú cenu. A samozrejme vždy je nejaká zľava. Takže ja, keď si pozerám to portfólio, tak teraz ma to skôr núti kupovať viac a viac a tým pádom som písala na storku, že nemám čo žrát,
Takže toto je akože to lepšie. Ale to horšie je, keď to človek naozaj stále sleduje. Dajme tomu, že trhu sa chvíľu nedarí, proste sú poklesy, tak je z toho vystresovaný, ovplyvňujú mu to náladu, deň, chce to predať, lebo si myslí, že prichádza o tie peniaze a teda. Takže sledovať stále portfólio není ako keby dobrá vec a preto napríklad ja odporúčam Finax. Založiť si proste účet, kde ti spravujú portfólio, kde ti ho naskladajú, kde si dáš trvalý príkaz, kľudne, akože to je taký, že veľmi odvážny ako keby krok a tip odo mňa, ale normálne, že si odinštalovať aplikáciu, nastaviť si trvalý príkaz a odinštalovať si aplikáciu a proste len, aby ti tam tie peniaze chodili, raz za čas si to pozrieš, či je všetko v poriadku, ale oni tie peniaze investujú každý útorok za teba, takže malo by byť. Ale nemať tú aplikáciu teda v telefóne, pretože ťa to naozaj láka vymýšľať blbosti a to nie je dobré, lebo zase, keď prikupuješ, OK, ale keď ono to nie je iba o tých peniazoch, ale je to aj o tej nálade, že naozaj tí investori sú optimistickí a naozaj, či už máte veľa v tom peniaze, tak to máte oveľa krajší deň a oveľa krajšie obdobie, keď sa vám darí ako investorovi. A keď je horšie obdobie, tak sa vám nedarí, tak ako keby aj tá nálada je trošku ovplyvnená a to nechceme. Chceme žiť proste svoj bežný život, popri tom investovať, nestarať sa a od tých 30 rokov, keď budeme potrebovať tie investované peniaze, tak proste si ich vyberieme. Ale dovtedy nás nemajú čo zaujímať. Tretia vec. Veľa ľudí nevie, koľko platí na poplatkoch. Napríklad Finax, zase ho spomeniem, lebo je sponzorom tohto videa. Mne sa na nich páči to, aj keď to nie sú najnižšie poplatky, nebudeme sa tváriť, že nič lacnejšie na trhu neexistuje. Ale majú jeden poplatok a to je 1% plus DPH, takže 1,2%. Manažerský poplatok, to znamená z sumy, ktorú tam máte. Ale veľa napríklad aj finančných poradcov, aj bank, dokonca aj brokery sa snažia tie poplatky skryť, snažia sa ich proste nejak zakomponovať niekde, len aby to ten človek nevšimol, aby mal pocit, že platí menej, ale na konci dňa proste bere mu z peňazí, hej? A to nie je proste fér. A preto ja odporúčam ten Finax, pretože aspoň teda dúfam, že majú iba ten jeden poplatok, lebo tak sa prezentujú a to je všetko. Takže človek vie presne, že koľko platí a není to žiadne proste, že vstupný poplatok 1,000 eur, hej, potom ročný, potom manažerský, potom ešte, keď vlastne si rušíte, tak ešte aj výstupný, alebo ako sa volá. Takže naozaj, že jeden poplatok a to je všetko. Takže naozaj treba si aj pozrieť, lebo veľa ľudí mi píše, že nevieš, koľko sú poplatky a tam, ja netuším, aké zmluvy vy podpisujete. To si musíte vy buď s finančným poradcom sadnúť a neviem, či vám to povie na rovinu, ale proste určite ste podpisovali nejakú zmluvu, kde to musí byť, ako keby, proste musí to byť čierne na bielom, takže pozrieť si, alebo aj v banke, že čo ste podpisovali, koľko tam máte, koľko je tých poplatkov. Je inak rozdiel napríklad mať manažerský poplatok, ktorý sa vlastne počíta iba z toho, čo máte nainvestované, alebo teda to, čo máte v tej aplikácii a druhý je vstupný poplatok. Že vy na jednej strane ten manažerský je ako keby lepší, lebo oni vám zarábajú peniaze a z toho si berú ako keby nejaké percento, ale vstupný poplatok je za to, že vám vyskladajú portfólio. Veľakrát je to úplne basic portfólio, za ktoré by si nemali podľa mňa brať toľko peňazí, ešte vám nič nezarobili a už si berú peniaze. Takže naozaj aj tie poplatky majú rôznu váhu a niektoré sú viac výhodné, niektoré menej, takže toto treba si trošku aj naštudovať, že čo. A spýtať sa sám seba, že čo je pre mňa najlepšie. Finax je super v tom, že to robí pre tých obyčajných ľudí veľmi jednoduché to investovanie. Lebo keď poznám veľa ľudí, ktorí chcú začať investovať, ale chcú cez brokera, pretože samozrejme chcú najnižšie poplatky, ale už o tom rozprávajú rok a stále to nespravili. Stále si neotvorili účet, neposkladali portfólio, neposlali prvých 100 eur. Takže toto naozaj treba si vyhodnotiť, že či to má zmysel čakať na ten správny moment a to už prechádzam do ďalšej veci a to je, že snažia sa časovať trh. Teraz je veľa akcií aj ETF-iek na all-time high alebo proste na veľmi vysokých číslach a stále počúvam, že a mám teraz investovať, nemám počkať a čo keď to proste padne a nemám vtedy investovať, alebo veľa ľudí mi píše, že ja by som chcela investovať teraz, ale nemám počkať, že nevieš náhodou, že či ten budúci rok, ja netuším. Akože fakt, že ja netuším. Ja sa snažím proste investovať teraz. Samozrejme, ja nedávam do trhov 1000 eur naraz. Ja dávam tak 200 až 500 eur. Nikdy nevieme, čo sa stane. Môže padnúť, môže prísť korekcia, nemusí, môže stúpať.
nikto nevie a neviem to ani ja. Preto napríklad ja sa snažím dávať do toho Finaxu, takže tam je nejaké proste celosvetové ETF-ka a dlhopisy a potom si vyberám tie jednotlivé akcie, kde teda časujem v úvodzovkách, že naozaj kvalitné spoločnosti, keď sú za nižšiu cenu, tak vtedy si ich kúpim, ale stále je to risk, stále je to trošku gamble, takže to neodporúčam. Hranica alebo ten krok pri týchto poskytovateľoch, ako je Finax, je veľmi jednoduchý. Otvoríš si veľmi jednoducho účet, oni ti vyskladajú portfólio a hneď môžeš investovať, hneď si tam pošleš proste nejaké peniaze. Čo sa týka pri brokerovi, je to naozaj veľmi akože zdĺhavejší, náročnejší proces. Aj to otvorenie účtu je náročnejšie, potrebuješ viac dokladov, výpis z účtu alebo z nejakého, proste ja som tam posielala som to, že z internetu alebo niečoho takého faktúru, že naozaj, že sedí proste tá moja adresa a to meno, že celkovo je to také náročnejšie, ľudia to tým pádom viac odkladajú, tým pádom neinvestujú hneď a naozaj poznám ľudí v mojom okolí, ktorí rok hovoria, že už začnú investovať, už tam pošlú nejaké peniaze, už si otvoria účet a stále nič neurobili. Kľudne 100 eur, 50 eur, proste netreba tam hneď dávať celú. Aj napríklad to, že keď má nejaký človek nejakú väčšiu čiastku, že čo má urobiť. Ja neviem, ale ja by som urobila to, že určite by som nedávala do toho hneď veľkú čiastku, ale skôr by som si to rozložila na viacero častí a takto investovala a tým pádom raz to kúpite vyššie, možno raz nižšie, who knows. Ale stále, to sú také moje odhady. Investujú jednorazovo a nepravidelne. To čaro je to, že naozaj každý ten mesiac vám tam príde na ten investičný účet 50 eur, 20 eur. Dokonca na Finaxe môžete od 10 eur investovať, ale nie, že si tam investujete 200 eur a potom pol roka nič. To je škoda. To je veľká škoda. Proste jednorazová investícia neurobí z nikoho investora. A prichádzate stále o peniaze, pretože tie akcie, ten trh je proste živý. Raz je vyššie, raz je nižšie a tým pádom, že prikupujete každý mesiac, tak raz to kúpite vyššie, raz nižšie, raz veľmi vysoko, raz veľmi nízko a potom sa tam volá to, že priemerná nákupná cena a tá sa vlastne potom vypočítava podľa toho, v akých tých momentoch toho ste kupovali tie akcie, tie ETF-ka, tým pádom sa to priemeruje a samozrejme toto je veľmi dôležité, nie teraz, ale keď by náhodou nastal nejaký kolaps alebo prišla by nejaká veľká korekcia trhu, tak vtedy je dôležité nespanikáriť, ale investovať ďalej, možno aj viac, ak sa dá, ale minimálne to, čo sme investovali doteraz, pretože vy tú nákupnú priemernú cenu vlastne znižujete, keď kupujete za menej, ako je váš najvyšší nákup. Rozumieme sa. Už by som to iba ukončila tým, že naozaj pre začiatočníkov, ktorí nevedia, čo majú robiť, ako majú robiť, nikdy si o investovaní nič neštudovali, iba vedia, že majú investovať, tak je najlepšia cesta Finax. Nie je to najlacnejšia cesta, to sa nikdy nebudem tváriť, že je to najlacnejšia vec na trhu, ale je to dobré, pretože to vlastne rieši všetky tie problémy, okrem finančnej rezervy, ale sledovanie portfólia. Je to veľmi akože takto. Vy keď prídete neviem, či máte či máte stiahnutú aplikáciu nejakého brokera, ale vy keď otvoríte brokera, tak väčšinou tam vám ukazuje proste aktuálne sumy tých akcií a ETF-iek a naozaj je to trošku tak gamblersky postavené. Ukazujem vám tam, že aké akcie za 24 hodín urobili najväčšie mínusy, najväčšie plusy a veľmi veľa ľudí, čo poznám, čo som naozaj nevedela, ale tak, že ich to veľmi motivuje práve do tých akcií, ktoré najviac urobili za 24 hodín, väčšinou sú to strašne maličké akcie a veľmi nikdy nevieš predpovedať, že čím to bolo spôsobené, či to pôjde hore, či to pôjde dole, proste čistý gamble. A že toto napríklad na Finaxe nemáš. Tam máš proste portfólio, ktoré síce vidíš, že v akých ETF-kách je, ale proste ukazuje ti to veľmi zjednodušene a tým pádom proste nemôžeš vymýšľať veľmi. Takže naozaj skoro všetky tie problémy, ktoré sme tu dneska spomínali, tak rieši ten Finax. Kľudne si viete proste tam naozaj dať trvalý príkaz, lebo tam potrebujete iba IBAN, variabilný symbol, nastaviť si trvalý príkaz. Napríklad ja mám trvalý príkaz na 3 účty, na môj, na mamin a na ocinov, takže na 3 účty vlastne mi chodí 50 eur každý mesiac a kľudne by som si vedela účet vlastne, alebo že účet nie, ale aplikáciu by som si vedela normálne vymazať z telefónu. Rada za čas by som si napríklad cez webový prehliadač proste sa prihlásila a pozrela si, ako sa majú moje investície, ale to je všetko. Takže naozaj odporúčam pre úplných začiatočníkov, ak chcete samozrejme sa učiť o investovaní a investovať cez brokera,
it's up to you, ja to tiež akože robím, ja väčšinu môjho portfólia mám práve v portfóliu na Trading 212 a XTB, ale teda ja sa tomu venujem 5 rokov, nehovorím, že každý deň, ale naozaj veľmi aktívne si o tom študujem a učím sa o tom a nie každý je keby tak motivovaný a hlavne ma to veľmi motivuje aj odtedy, ako som začala točiť na sociálne siete, že naozaj tým ľuďom chcem pomôcť, chcem im odpovedať, takže veľakrát mne sa ma niečo spýtajú, ja si to naštudujem a potom im odpovedám. Investovanie nie je o dokonalosti, nie je o najlepších rozhodnutiach, nie je o úplne najlepších výnosoch, aké dokážete na trhu získať. Je to o disciplíne, vytrvalosti a naozaj tej dlhodobosti, preto tie portfólia najlepšie je robiť na desiatky rokov, pretože tam je aj najväčšia vlastne ako keby príležitosť toho zloženého úroku, ktorý naozaj robí divý. Kľudne si dajte kalkulačku, nejakú investičnú aj na Finaxe alebo aj inú, že dajte si tam napríklad, že keď budete 100 eur mesačne investovať po dobu 10 rokov, koľko získate 20 rokov, 30 rokov, 40 rokov, vidíte, že tie čiastky sa naozaj extrémne zvyšujú, takže dlhodobo a každý robí chyby, každý urobí nejakú chybu, či už túto alebo inú, treba sa z nich poučiť. Tiež mi píšete, že proste ja som sa už popálila, nevadí, popálila si sa, poučila si sa, ideš ďalej. Najdôležitejšie je proste sa nevzdať. Takže všetkým vám držím palce a ak vás bavia témy financií, investovania, šetrenia, tak mi určite dajte odber na tento kanál a vidíme sa na budúce alebo pri ďalšom videu.